Učitelia, keď zistia, že oni nemusia mať doktorát a byť najmúdrejší na svete, ale že niekedy to stačí len pustiť a nechať to na tie deti, áno, a vedia sa v tom tak uvoľniť, tak vlastne zistia, že im to hrozne pomáha. Čím viem byť ja originálny, v čom mi vie AI pomôcť bez toho, aby mi poškodila, v čom mi naopak ako keby uberá z toho. to sa mi páči, ak si povedal, že im to pokazí. Áno. Že úplne som si predstavila toho záškodníka AI, ktoré síce v dobrej vôli chce pomôcť, ale pritom áno, že nás oberie o ten zážitok napríklad toho skúmania. A vnímam to aj skrz tie moje deti, hej, že oni mi stále hovoria, že oni chcú veci robiť, nielen o nich počúvať. No. A zdalo sa nám, že už by možno, že bolo dobré, keby na Slovensku bola konferencia, ktorá sa nebude baviť o tom, že čo robiť v stredu na dejepise, ale ktorá proste sa pozrie troška za horizont. O to nám hlavne ide, aby sa tí ľudia medzi sebou poznali, spoznávali, videli tie svoje uhly pohľadu a tie témy majú slúžiť podľa mňa ako takýto katalizátor tej spolupráce. Ahoj Danka. Ahoj. Ahoj. Som rada, že si prijala pozvanie do nášho podcastu Nelinajkuj, ktorý vlastne robíme s Frídu. Tento raz sme tu dve, veľakrát nás je tu aj viacero, ale teraz sme si takto povedali, že si spravíme rozhovor my dve. Ty si vlastne, alebo teda poznáme sa osobne vyše roka, aspoň čo si ja spomínam. A v podstate to bolo aj pri príležitosti organizácie konferencie Eduforum. Si súčasťou Indície, neziskovej organizácie. A tiež si bola súčasťou množstva rôznych či už konferencií alebo projektov, ktoré sa týkajú vzdelávania. Keďže tento náš podcast je o vzdelávaní, ale nie takom tom štandardnom, že práve to slovo nelinajku je o tom, že prinášame témy, ktoré nemusíme mať striktne linajky a stále sa týkajú toho vzdelávania. Je teraz určite veľmi dôležité otvárať rôzne témy, lebo ten svet sa strašne mení. V tom vzdelávaní tiež máme deti, ktoré sú úplne iné, ako sme boli my, tak viem, že ty prinášaš veľa takýchto tém, otváraš, rada sa o tom rozprávaš. Tak som rada, že si tu. Teším sa aj ja veľmi. A porozprávame sa o nejakých takých tých aktuálnych veciach tiež, ktoré robíš, prípadne na čokoľvek, čo si pospomínaš a budú sa týkať vlastne toho aj profesného, ale možno aj súkromného. Ty máš tiež deti, ja mám tiež dieťa, že týka sa to nás aj tak súkromne, to vzdelávanie, že chceme to aj pre tie naše deti tak trošku zmysluplne mať nastavené. Tak môžeme začať rovno možno aktuálnym tvojim pôsobením v Indícii. Spomínala si mi, že si tam približne 5 rokov. A na akých projektoch tam robíš, alebo v čom si zapojená? Možno aj tak, že čo je tvojou úlohou v rámci Indície? Ja by som možno ešte nadviazala predtým na to, čo si vravela, že o tom vzdelávaní, že naozaj to je taká moja úplne bytostná téma. Ja si niekedy robím srandu, že častokrát, keď stretávam ľudí z neziskového sektoru, tak oni si vlastne tým svojim pôsobením riešia nejakú svoju osobnú traumu. Hej? Tak ja mám taký tiež trocha pocit, že toto vzdelávanie je pre mňa taká téma bytostne veľmi dôležitá, lebo ja som vlastne bola ako dieťa veľmi dobrá študentka, jednotkárka, ale ja mám takú traumu z toho, že proste som mala pocit také nenaplnenosti a že ako keby tá škola, že mi mohla dať oveľa viac, ale bola to vlastne nuda. A ja som si tak pozrela, že vlastne všetky tie pozície, čo som ja v živote zastávala, smerovali presne k tomuto jednému, že ako keby riešiť si toto a riešiť to pre iných. Čiže vlastne to moje pôsobenie v Indícii je takým vyústením tiež tohoto celého, čo sa dialo predtým. No a aktuálne sa tam venujem hlavne programu všetkých našich konferencií. Čiže ja som ten človek, ktorý bukuje obsah, ktorý kontaktuje rečníkov, pri niektorých projektoch s nimi potom veľmi intenzívne pracujem na tých ich prezentáciách. Čiže v podstate moja rola je identifikovať ľudí, ktorí majú veľmi dobré myšlienky alebo nejaké možno kontroverzné myšlienky, zaujímavé myšlienky, ktoré možno nie sú úplne ako keby potvrdené, že toto je presne to, ako sa to má robiť. Ja nehľadám úplne pravdu, ale niekedy hľadám aj len také ako keby provokáciu, aby sa ľudia zamysleli, že čo vlastne, ako to vlastne oni majú, aby si vytvorili nejaký názor. Čiže hľadám ľudí so zaujímavými myšlienkami a potom moja rola je pomôcť im dostať to do sveta, či už len
tým, že im vytvorím priestor, alebo aj tým, že im pomáham ako keby si sformulovať lepšie tie myšlienky. Perfektne. Takže to je aktuálne moja rola v Indicii hlavne. A v minulosti som tam mala na starosti aj projekt ako projektová manažerka, tak som sa tam vlastne dostala, že som bola oslovená na rolu projektovej manažerky pre projekt Informatika s Emilom, pretože informatika je tiež taká moja srdcovka troška. Áno. A to malo takú kurióznu celkom ako keby genézu, lebo mňa vlastne oslovil Peťo Halák, ktorý je riaditeľ Indície, pretože my sme spolu už spolupracovali pred asi, neviem, možno už je to aj 20 rokov. Ja som vlastne bola na pozícii riaditeľky v neziskovej organizácii PEMAT, čo je vlastne organizácia, ktorá robí aktivity pre nadané deti na matiku a fyziku. Dneska už je tam aj biológia. A ja som tú organizáciu pre nich 2 roky riadila. A Peťo si na mňa v nejakom bode spomenul, keď prišli s projektom Informatika s Emilom a oslovil ma, či nechcem byť projekťačkou. A ja som bola vtedy na materskej s malým synom, mal 6 mesiacov a išla som sa aj pozrieť na ten projekt, páčil sa mi, bolo to super, ale som si hovorila, že že 6-mesačné bábo, že ešte chcem byť chvíľu s ním, takže som to odmietla. A on, že dobre, ale že však sa ozví, keby náhodou, ako keby sa vyskytla nejaká príležitosť, chceš s nami spolupracovať. Tak ja som to tak ako neriešila, ďalej som bola na tej materskej, rodičovskej a potom prišla korona. Syn už mal možno 2 roky, 2,5 roka. A teraz my sme boli v tom dvojizbovom byte. Tam teraz ako keby ja, môj muž, moja dcéra, môj syn, dcéra bola prváčka, teraz bola na tom online vzdelávaní. Áno. Tam oni ako sa učili tam čítať, teraz ona sa na to vôbec nevedela sústrediť. Ten syn ten tam stále chodil otravovať, lebo ona bola na počítači, čo bolo vzácne, to bolo super pre ňo. Čiže ja, aby som ho nejako zabavila, tak som ho brala niekde vedľa a som mu vymýšľala nejaké aktivity, lenže tie boli zase zaujímavejšie než to online vzdelávanie pre tú dceru, čiže zase ona chodila za nami a museli sme ju vrácať. No to bola úplná pakáreň. To by mal ináč niekto spísať už ako knihu, že príbehy proste z bytov počas covidu, počas korony, lebo toto... To boli úplné psychošky, hej. No. Takže ja som si hovorila, že toto je čisto na psychiatriu, že ja toto už nedávam, ja sa musím ísť zamestnať. No a zrovna v tom období Informatika s Emilom vyhodila taký ako bezplatnú stránku, že Emil v karanténe, tam ten robotík Emil, čo je takéto logo známe, mal normálne rúško, hej. A teraz riešili sme s tou Alicou, s tou mojou dcerou nejaké úlohy s Emilom, jej sa to veľmi páčilo, bolo to veľmi milé. A ja som si tak spomenula na toho Peťa Halaka, že jak teda som bola tam vtedy na tom pohovore a že mi povedal, že však sa ozví, keby niečo, a ja teraz v tej pákarni, že že musím si nájsť robotu. Tak ja napíšem tomu Peťovi, že však možno nejaká motika vystrelí, možno nejakú inú pozíciu majú. No a úplná to bola náhoda, nejaká zázračná z vesmíru, ja neviem, čo sa to tam udialo, ale Pečo mi hovorí, že no to je výborné, že si sa ozvala, lebo naša projektová manažerka pre informatiku s Emilom zrovna ide za mesiac na matersku a my hľadáme náhradu. Takže to takto ako keby sadlo úplne fantasticky ako riť na šerbel. Neviem, či môžem takéto veci hovoriť v podcaste. A teda som nastúpila pomerne rýchlo a bolo to, že veľmi výborné. Dosť som sa z toho tešila. Vyriešilo to moju šialenú situáciu s koronou a so všetkými doma. A to si potom vlastne aj fyzicky mohla, alebo teda chodili ste, že ste sa stretávali? Či to začalo Chodili sme málo a viac menej ten môj nástup bol taký, že sme riešili veľa vecí online. Dokonca ja keď som prišla, tak ja som mala taký pocit, že by som potrebovala navnímať všetky tie ostatné projekty, tak som nám zorganizovala takú internú konferenciu, nazvali sme to, kde sme vlastne ako keby si navzájom z tých jednotlivých projektov sme si spravili také workshopy, že ako vlastne ako keby, že čo je podstatou toho, ktorého projektu, čiže čo ja viem, niekto z hejného metódy nám spravil proste 45 minútovku z hejného metódy, nejaký workshop, z expedície sme mali, z civilizácie sme mali fantastický jeden, že to bolo o demokracii, to bolo vynikajúce. Super. A mali sme to celé online, čiže my sme sa vlastne fyzicky nepoznali, ale oveľa viac sme spoznali tie svoje projekty, čiže to bolo naozaj že výborné. A len veľmi občasne sme chodili teda do kanclu. No. Tie projekty sú stále živé? Áno, ktoré si spomínala teraz? Živé. Áno. A ich vlastne pointou je, že aby boli na školách, alebo aby chodili učitelia a oni sú potom vyškolení a nositeľmi tých projektov. Keď si spomenula tú civilizáciu, spomenula si tú informatiku s Emilom. Možno, aby sme si to mohli predstaviť, že či vy tých zaškolujete, alebo chodíte vy po tých školách, že dobre, ako to prebieha. Je to v podstate tak, že my sme ako keby tvorci tých metód. V prípade hejného metódy sme distribútor, lebo tvorca je v Českej republike, ktorý je náš partner.
A vlastne funguje to tak, že my tie metódy po nejakom takom veľmi dlhodobom pilotovaní vlastne vyvinieme, vyrobíme učebnice alebo nejaké sprievodné materiály k tomu a potom učiteľov zaškolujeme. Mhm. A učitelia už potom samotní ako keby si to robia normálne u seba na škole, čiže sme v podstate ako akýkoľvek iný vydavateľ, až na to, že my teda naozaj dbáme na tú takú komplexnú podporu k tým projektom, že oni majú k tomu aj metodické príručky, kde majú presne popísané čo a ako a majú teda aj to školenie, kde väčšinou aj zážitkovým spôsobom, že si to ako keby zažijú sami na sebe, že ako tá hodina vyzerá a potom samozrejme sú upozornení aj na všetky tie úskalia, lebo také špecifikum našich metód je, že to nemôže robiť úplne každý. Není to tak, že prídem do knihkupectva, kúpim si učebnicu a mám vybavené, učím hejného metodov alebo informatiku s Emilom. Proste tam musí prísť k nejakému prerodu myslenia troška toho učiteľa, aby bol ochotný trocha pustiť z toho svojho ako keby vedenia tej kontroly a dať tie opraty pomyselné do rúk tým deťom. Samozrejme nie tak, že spravím z toho úplný blázninec a zoologickú záhradu, kde deti si vládnu úplne bezbreho, ale skôr v tom, že vlastne ako keby tú aktivitu a to objavovanie tých jednotlivých konceptov ponechám na tie deti bez toho, aby ja som do toho vnášal, že nejaké prednášky, že takto to je a týchto 10 krokov sa deti naučte. Jednoducho tie naše metódy všetky spočívajú v tom princípe, že oni majú pripravené veľmi dobré prostredie alebo nejakú sadu úloh, problémov gradovaných, ktoré tie deti vedie k tomu objavovaniu tých vedomostí a upevňovaniu tých znalostí. Čiže im vlastne buduje tú štruktúru v hlave. Čiže ten učiteľ tam nie je na to, aby niečo vysvetľoval alebo aby ich opravoval. On je tam na to, aby viedol diskusiu. Aby ich akože prostredníctvom nejakých veľmi dobrých otázok možno posúval troška ďalej. Alebo napríklad, keď deti vidí, že majú nejakú mylnú koncepciu, tak on ich vie vlastne nejakou vhodnou otázkou alebo nejakým dobrým problémom ich s tým viem konfrontovať, ale nie je to tak, že by im povedal, že vieš, myslíš si to zle, ale že on ich vlastne konfrontuje s tým, že sami prídu na to, že si mysleli zle. Hej? Alebo že ich spolužiak upozorní na to, že ale ja si myslím, že je to takto, no poďme diskutovať. Čiže na tých hodinách sa hodne ako keby diskutuje, hodne sa tie deti majú možnosť vyjadriť, prinášať tie riešenia, prinášať rôznorodé riešenia, to je tiež pre nás veľmi dôležité. No a toto ako keby nie každý učiteľ je schopný okamžite prijať tú zmenu svojej role. Vlastne, že tam není od toho, aby on rozprával, aby on ukazoval, aby on odozdával tie vedomosti, ale že tam od toho, aby pomáhal toto facilitovať. Ako na to reagujú? To som sa chcela spýtať presne tí učitelia, že záleží aké kde máte sa skúsenosti. nachádzajú. Vieš, akože záleží na tom, niektorí sú z toho nadšení. Dokonca niektorí hovoria, že im to pomohlo zostať v tej učiteľskej profesii. Že povedzme už boli niekde na kraji vyhorenia, už proste nemali tú energiu a že to im dalo ako keby dodalo takú šťavu a že ich to tak odpichlo a že zistili, že vlastne má to pre nich znova tú atraktivitu, hej, že niečo nové sa im tam udialo. Ono je to ten koncept takého toho sprevádzania, o ktorom sa teraz veľa hovorí, že to je tá budúcnosť toho učenia, a ani nie učenia, ale teda sprevádzania pri tom vzdelávaní, takže vy to už v tých metodológiách alebo metodikách teda máte zakomponované áno, priamo. Na druhej strane si myslím, že je veľmi dôležité, čo je akože veľmi super u nás je, že je tam pripravená tá istá štruktúra, tá ako keby tie vygradované schodíky, po ktorých tie deti môžu ísť, lebo kebyže nemáš vôbec žiadnu štruktúru, hej, tak akože to málo ktorý učiteľ by vedel proste v skupine povedzme 24 detí nejako zvládnuť. Hej. Si povedzme, že ktokoľvek by to mal problém. Čiže ako keby profesia. To je super, že to prostredie je pripravené tak, že tie detičky ako keby môžu proste sami potom postupovať a ten učiteľ naozaj môže to pustiť a môže si byť istý, že ako keby niekam sa dostanú. A vy máte k dispozícii hodiny v rámci osnov na školách, alebo si to poobedné, alebo nejaké zaujímavé Nie, toto krúžky? Je čisto školská záležitosť. Normálne idú ako keby v predmete. Keď si to zoberú, majú pokryté viac menej, záleží od projektu, ale vo väčšine projektov ako keby, že všetko. A jednoducho môžu ísť koľko chcú. Akurát keď sa vrátim k tej tvojej otázke, že ako na to učitelia reagujú, tak
to bol ten prvý prípad, čo som povedala, že niektorí sú nadšení a akože čerpajú z toho veľkú energiu. Samozrejme sú tu aj učitelia, ktorí majú veľké obavy to pustiť, že ako keby je tam veľká bariéra a to podľa mňa je úplne prirodzené. A potom je tu ešte tretia skupina učiteľov, ktorí ako keby to vôbec nepríjmajú. Alebo tam ešte ako keby vôbec nejako mentálne neprišli tým smerom, alebo to ani nechcú. A tam je hlavný problém, že pokiaľ ich do toho niekto núti, povedzme, že riaditeľ by sa rozhodol a všetci pôjdete touto metódou a musíte ísť povinne na školenie, to robí viac škody ako užitku z našej skúsenosti naozaj. Že my vlastne nevieme ani tie naše projekty naškálovať v zmysle, že keby sme chceli pokryť celé Slovensko, my sa asi ani by sme sa o to nesnažili, lebo keď ten človek ako keby nie je s tým stotožnený a nevidí v tom tú hodnotu, tak myslím si, že to môže viac škodiť. A keď možno pre takú predstavu, že koľko škôl máte zapojených aktuálne, či máš to číslo približne? To sa veľmi ťažko ako keby hovorí, že v každej tej metóde je to zapojenie úplne iné. Myslím si, že sa dá tak odhadnúť plus mínus, že zhruba 10% škôl ako keby je nejakým spôsobom systematicky zapojených, ale to je také akože číslo vycúcané z prsta viac menej, ale plus mínus nám to tak vychádza. A sú to také predmety, tak je tam tá informatika, matematika hejného. Spomínala si civilizácia, to je demokracia, to predpokladám na občianskej, alebo dejepis občianská. Potom máme expedíciu, to sú vlastne prírodovedné predmety. A slovenčina? Slovenčina je nový projekt, ktorý sa vlastne teraz rozbieha a sú vo fáze, že pilotujú, teraz aby som nepovedala blbosť, ale prvý alebo druhý ročník aktuálne, že majú nejaké materiály už ako keby hotové a sú na niekoľkých školách, kde to v praxi pilotujú. To je inak tiež taká celkom rarita podľa mňa našich metód, že oni sa pilotujú veľmi tak dôkladne a že naozaj sa skúšajú na rôznych školách, rôznych triedách a vždy sa prihliada na to, ako na to tie decká reagujú, upravuje sa to, čiže je to tak akože vypiplané. Tak mi napadá, že keď už pokrývate skoro všetky predmety, tak už by to mohla byť aj škola. No, náš pán riaditeľ má školu. On má stredčku Felix, takže tam akože naše metódy sa veľmi používajú. No a bolo by fajn, alebo vlastne je to dobré, že aspoň nejakým spôsobom to ide aj do tých štátnych škôl cez tieto projekty. Áno. Pamätáš si na nejaký taký, alebo spomenieš si na taký, že pre teba významný prerod nejakého učiteľa alebo učiteľky, keď by sme sa vrátili k ním, jak si o tom rozprávala, že sú také, povedzme, 3 druhy tých ľudí alebo tých nastavení, tých myslí, a že či si spomínaš na niečo také významné, že niekto dal úplný prerod z toho striktného učenia z 19. storočia sa šúpol do toho 21. No, rozmýšľam, že asi priamo takúto skúsenosť nemám. Čo ako keby mi komunikovali dosť často, napríklad tej informatike, bol taký trocha iný prerod, že vlastne pani učiteľky na tom prvom stupni častokrát majú z tej informatiky tak trocha paniku, alebo necítia sa v tom úplne ako keby doma, necítia sa veľmi kompetentné a to ani nie je sa im čo diviť, lebo oni na to prakticky nemajú žiadne vzdelanie. Že na pedagogických fakultách sa len veľmi málo tomu venujú a potom ako keby na tých školách im tiež moc nemá kto s tým pomôcť a pritom my sme jedna z mála krajín, kde už od 3. ročníka je povinná informatika. A vlastne tie školy to musia niekým pokryť. Informatikári nie sú, pretože kdokoľvek, kto len pričuchol, proste k informatike ide robiť do komerčného sektoru, lebo tam úplne že inak zarába. Čiže vlastne je tam dilema, že buď tam hodím niekoho z 2. stupňa, koho mám, ale ten je už aj tak brutálne vyťažený a nevie tak úplne s tými malými detičkami vajbovať, že to proste je úplne iné prostredie ako ten 2. stupeň. Alebo teda sa snažím to prifariť tej prvostupňovej učiteľke, ktorá ale na to nemá ako keby žiadne vzdelanie a je s tým tak akože nie je úplne komfortná, čiže nevie celkom, akože čest výnimkám samozrejme. No a teraz nám sa často stávalo na informatike s Emilom, že teda tie pani učiteľky mali k tomu takýto postoj, že necítim sa v tom úplne isto a že neviem, či by som to zvládla a potom, čo prešli školením, tak zistili, že vlastne toto by som zvládla. A potom, čo začali učiť, si to dokonca začali užívať. Že u nás sme mali napríklad pilotujúcu školu v Modre
A tam bola taká pani učiteľka Anička, ktorá je teda výborná, taký úplne láskavý, úžasný človek. Presne, čo si predstavíš pod tým, že ako by mala vyzerať prvostupnierka, že proste to vidíš, že má takéto srdce, kde ešte s tými detičkami malými proste vie zaobchádzať a ona sa teda vôbec necítila akože kompetentná na to učiť informatiku, ale natiahli ju do toho, odpilotovala proste mnoho z tých jednotlivých súčastí Emila a tak sa strašne dobre zabehala, že teraz akože ona chodí a rozpráva o tom niekedy aj školy super. a akože zistila, že vlastne to není žiadna veda, že ako môže sa v tom uvoľniť. Čiže s týmto máme dosť veľa skúseností, že ako keby tí učitelia, keď zistia, že oni nemusia mať doktorát a byť najmúdrejší na svete, ale že niekedy to stačí len pustiť a nechať to na tie deti a vedia sa v tom tak uvoľniť, tak vlastne zistia, že im to hrozne pomáha. No, je to určite, toto je tá cesta, že ktorou, a samozrejme teraz do toho ešte to AI, keď príde, na tým nejako uvažujete v Indicii, že ako to nejak integrovať do tých projektov, lebo teraz to už sa rozpráva o tom, že to bude všade. Aj v rámci škôl. Popravde, o tomto sme sa ešte nerozprávali, že by sme vyslovene AI integrovali do našich projektov, do tých jednotlivých metód. Lebo máme pocit, že tie metódy sú kvalitné tak, ako sú aktuálne celkom. A ja zastávam názor, neviem, či toto je ako názor všetkých v Indicii, teraz hovorím za seba, že ja nemusím nutne pchať AI do všetkého. Hej, že niekedy to tam vlastne ako keby nemôže spraviť nejak zlepšenie. Hej. Áno. Že napríklad, keď dám príklad expedície, čo je ten náš projekt, ktorý sa venuje prírodným vedám, ja si naozaj neviem predstaviť, že aký prínos by tam nejak akože implementovanie AI mohlo mať, keď tam proste oni, tie decká sa učia pracovať s vedeckou metódou, proste vytvárať nejaké predpoklady, navrhnúť si experiment a všetko to vlastne robia, všetku tú mravenčiu prácu tie deti a kebyže im tam umožníme teraz, že tu máš AI asistenta, on im vlastne to pokazí, lebo nebudú uvažovať nad tými vecami samé a proste to outsourcujú. A to si myslím, že je najväčšie nejaké také riziko toho využívania AI v škole, že treba veľmi citlivo rozmýšľať, že kedy to vlastne tým deťom ponúknuť a v akých situáciách im to pomáha, v akých situáciách ich to vlastne odľahčí, ale v konečnom dôsledku im to poškodí. Poškodí, že sa nenaučia určitý postup, ako treba na veci prichádzať. Áno, presne tak. No. To sa mi páči, ak si povedal, že im to pokazí. Áno. Že úplne som si predstavila toho záškodníka AI, ktoré síce v dobrej vôli chce pomôcť, ale pritom áno, že nás oberie o ten zážitok napríklad toho skúmania a toho zistenia niečoho, že vlastne sama si na to prídem. No. Áno. A ešte teda ako keby my robíme s AI s touto témou, že napríklad máme teraz taký európsky projekt Erasmus+, kde je asi, neviem, 10 rôznych partnerov z rôznych krajín, kde vyvíjame v rámci toho nejaké plány hodín za použitím AI a ja som dala dokopy takú filozofiu napríklad v tých hodinách, že ja nechcem, aby to bola celá hodina nejakého, že spravíme si takú AI aktivitu a takú a 4 rôzne nástroje si ukážeme, že za mňa je dôležité skôr, že ukázať si možno, že nejaký taký malý čriepok z toho proste AI a potom zvyšok hodiny venovať aj nejakej diskusii o tom, že čo sa tu vlastne udialo, či som to použil tak, že mi to pomohlo, alebo naopak proste ja som sa o nejaký zážitok obral. Hej, že a čo to vlastne znamená pre moju budúcnosť? Dám ti nejaký príklad, čo mi teraz rovna napadne. Mne by sa páčilo, kebyže sa s tými deťmi v školách vieme baviť o tom, že kde je hodnota využitia AI. Napríklad s úplne s maličkými deťmi môžeš spraviť, že dáš nakresliť deťom obrázok, máme k nejakému sviatku a dáš im vygenerovať ten obrázok. Nech ti navrhnú ten prompt a nech to AI vygeneruje. A teraz môžeš sa s nimi potom baviť o tom, že ktorý ten obrázok sa ti zdá krajší, čo si myslíš o tom, čo sa ti páči na tvojom, čo sa ti páči na tom AI. Vystihlo to AI to, čo si naozaj chcel. Ktorý by sa páčil viacej mamičke, myslíš? Môžeš jej to dať a potom skúmať tú reakciu. Hej, že a mne sa zdá celkom fajn s nimi ako keby rozprávať o tom, že kde je hodnota môjho úsilia, kde je hodnota môjho osobného vkladu, mojej kreativity, čím viem byť ja originálny, v čom mi vie AI pomôcť bez toho, aby mi poškodila, v čom mi naopak ako keby uberá z toho, lebo mi ponúkne nejakú generickú odpoveď, ktorú proste nemôžem dať von, lebo to není originálne. Hej? Že, a
podľa mňa, že to sú strašne ťažké otázky toto, ako keby, že o, Spomínala si, že tam je 10 krajín, tak je to taká možno aj spoločný narratív v rámci tých krajín, alebo aj niek sú krajiny, ktoré to majú inak a chcú ísť čisto technicky potom AI a nerozmýšľajú možno takto. To teraz len možno pre mňa mi napadla taká otázka, že som sa nikdy nad tým nezamýšľala, či je rozdiel medzi myslením tých krajín v zavádzaní týchto ako keby AI nástrojov do vzdelávania. Ten projekt je ešte úplne v plienkach, on vlastne teraz len začal, čiže on má takú fázu, že kde sa ako keby robí taký teoretický základ, to robia Portugálci a ešte to vôbec nie je ako keby preskúmané. Čiže to, ktorým smerom naozaj celý ten projekt, akú bude mať filozofiu, to sa ešte len utriasa. Akože toto je čisto niečo, čo som ja navrhla ako prístup k tým jednotlivým hodinám, ktoré máme my, ich produkciu na starosti. Ale že či to je ako nejaká ucelená filozofia projektu, to ti neviem aktuálne povedať. S jednotlivcami, s ktorými som sa bavila na takom spoločnom stretnutí, tak akože v podstate tento prístup, ktorý som ja hovorila, s nimi celkom rezonoval. Ale že či je to akože obecne, či sa dá povedať, že všetci k tomu takto pristupujú, to ti neviem povedať. Ale pekne mi to tak nejak ma to premosťuje, jak sa hovorí, do tej ďalšej témy, o ktorej sme sa chceli baviť a to sú konferencie, respektíve možno aj tá najaktuálnejšia, ktorá sa udiala Edufórum, kde téma AI vo vzdelávaní veľmi rezonovala. Hlavný rečník, pán Ondrej Štefl, mali ste ho ako hlavného rečníka? Jeden z hlavných, hej, lebo boli tam viacerí a boli tam aj zahraniční hostia rôzni. Tak to je jeho veľká téma. Tam vlastne si priniesla aj formát EduGrill, ktorého som sa aj ja osobne zúčastnila. Bolo to veľmi zaujímavé a bol to zážitok. A rozprávali sme sa práve o tej úlohe AI vo vzdelávaní. Tak môžeme možno prejsť cez toto, ako keby do tej konferencie a prípadne, či si odvnímala, že už aj na iných fórach je tu tá téma, rozpráva sa o tom a že ako si to odvnímala v rámci Edufóra, že či tej témy bolo dosť, málo alebo akurát a potom sa určite budem chcieť baviť aj o prípadne nejakých iných takých nuancách tej konferencie, lebo je to zaujímavé vedieť možno aj trošku také zákulisie, keď už si tu, tak sa môžeme dozvedieť aj zákulisie organizácie celej takejto konferencie. Hej. No čo sa tak týka tej AI témy, ja som napríklad na minulom ročníku Edufóra tú tému vôbec nezaradila a spravila som to naschvál. Pretože mám pocit, že zatiaľ je veľa toho šumu. Aha. A že ako keby tých jasných myšlienok je veľmi málo. Tento rok som sa už rozhodla to zaradiť, pretože sa ako keby mi vykryštalizovali nejaké jasné veci, s ktorými sa dá polemizovať a práve preto sme zaradili tú tému ako keby do toho EduGrillu, ktorý je vlastne taká diskusný formát, kde sú ľudia, ktorí spolu nesúhlasia, pretože môjim cieľom nie je ani ako keby odprezentovať tam nejaký jeden názor, aby si ľudia to odniesli domov a potom to ďalej šírili, ale ako keby podnetiť tých ľudí k nejakému uvažovaniu nad tou témou a tak akože sa nejako v sebe upratať, že ako to vlastne ja mám, čo si ja vlastne o tom myslím. Hej, že to je podľa mňa dôležité, lebo tie témy nemajú akože nejakú odpoveď. Hej, že to my nevieme. Ako, a možno, že za 5 rokov už nebudú ani témou, alebo budú úplne iné témy. Čiže teraz toto sa tak rýchlo mení a my vôbec nevieme ako keby tie best practices, lebo to tu nikdy predtým nebolo. Nevieme to ani nejak merať, lebo všetko sa zároveň mení. Čiže veľa ľudí ide do toho tak akože pocitovo a za mňa je strašne veľká otázka, ešte teraz, ak si môžem dovoliť zafilozofovať, že to AI, mnoho ľudí sa dáva do pozície a myslím si, že momentálne dosť razí tú cestu aj ministerstvo, čo som zachytila tú komunikáciu, že AI v školách určite má svoje miesto a že ak ho nezaradíme, vlastne tie deti poškodíme. Že aj neurobiť nič je nejaké rozhodnutie. A že keď vlastne tie deti nenaučíš s tým pracovať, tak budú ochudobnené, lebo proste nebudú sa vedieť uplatniť na trhu práce, nebudú vedieť s tým pracovať, budú úplne stratení. Je to strašne dôležité, hej. Potom sú názory,
také, že proste môže to v tom vzdelávaní strašne poškodiť. Presne kvôli tomu, čo sme sa bavili predtým, že keď nahradíš to rozmýšľanie tým, že to outsourcuješ nejakému AIčku, tak ako keby nevybuduješ si tie zručnosti, tie schopnosti toho uvažovania. A podľa mňa je tak strašne zložité sa v tom vyznať celom, že ako to vlastne máme robiť, že čo sú tie novinky, ktoré ja mám zavádzať a príjmať a čo sú práve ako keby tie veci, do ktorých sa nepúšťať, že v konečnom dôsledku skončíš len na nejakom vlastnom pocite, presvedčení, proste viere, dokonca by som povedala. Viere, možno Hodnotách, lebo jednoducho tam neexistuje správna odpoveď a podľa mňa je teda dôležité predstavať tie otázky, aby si tí ľudia sebe upratali tie svoje odpovede. Alebo upratávali, to tiež nie je ako keby nemenná vec, hej. Lebo máme tu ten narratív v iných oblastiach, marketingu napríklad, kto to neovláda, kto s tým nepracuje, tak už je dávno akože za zenitom, nemá šancu v tomto svete. A takisto aj samozrejme v zdravotníctve zrovna to sa veľmi využíva, alebo teda sa snaží a naozaj, že tam to má pekný efekt a dopad, že sa vieme prichádzať na viac povedzme chorôb a naozaj to vie byť veľmi dobrým pomocníkom a tak ako keby niekedy až raketovo posunúť niektoré výskumy. A to vzdelávanie je zase také špecifická oblasť tohto celého nášho aj našich životov, aj vlastne v rámci tej spoločnosti. A je to triky. Ja tiež. Je to veľmi triky. Som bola teraz vlastne okrem EduFórum, v ten týždeň som bola na vlastne konferencii takého neformálne vzdelávanie, aj keď už o tom asi tiež nemôžeme úplne rozprávať, že formálne, neformálne, ale boli tam skôr tiež ľudia z neziskových organizácií, ktoré sa venujú práci s mládežou. Organizoval to náš slovenský Youth Watch s českým ANEVom, čo je Asociácia neformálneho vzdelávaní. Čiže to bola taká československá konferencia. Skoro celé to bolo o tomto. Že veľa sa o tom baví a myslím si, že práve na tých fórach o vzdelávaní, alebo kde sa chce baviť o týchto veciach, tak tam úplne si to vystihla, úplne mám presne to, že šum, že ľudia to chcú uchopiť, lebo my, čo sme z tej oblasti toho vzdelávania, tak častokrát máme aj tendenciu chcieť mať jasné odpovede a sme trošku frustrovaní z toho, že zrazu tu máme niečo, čo cítime, že nemá jasnú odpoveď. Potom zase na druhej strane chceme mať tie otvorené hlavy a vlastne nezatvárať sa do nejakého myšlienkového smeru. Takže je to teraz, a ja to tak cítim, že ani to neviem úplne uchopiť. Možno tak nad tým tak uvažujem, že zachovať tam v prvom rade tú ľudskosť, ako keby s deťmi sú ujasniť, čo sú to vlastne tie hodnoty, ktoré nás robia ľuďmi. A vlastne tie neustále zachovávať, možno ich mať aj tam už niekde vycapené v tej škole ako základné vlastne piliere toho, čím sme. A to je tá tvorivosť. To je práve tá schopnosť ako keby toho rozmýšľania, hej, že takého možno niekedy aj s chybami, hej, aj nerobí chyby, alebo málo, hej, robí, ale ako nie až také, jak vie urobiť človek. Vedieť teda samozrejme, hej, robiť chyby, zlyhávať, ale samozrejme tvoriť, hej, mať ten zážitok, hej, to AI nám proste neurobí ten pocit toho zážitku. Hej. A samozrejme tá láska, hej, že zalúbiť sa, tak to ako, hej, máme tu nejaké príklady, kedy sa človek zalúbil do AI, ale vieme, že to je asi trošku patologické, že to nie je správne a že by sme nechceli s týmto smerom ako ľudia. Takže zatiaľ možno, keď aj ja som si ukradla taký trošku filozofický čas, že možno u mňa je to takto, že zatiaľ nad tým takto uvažujem, že vlastne cez tie hodnoty tej ľudskosti a možno to bude to, čo by v tom vzdelávaní malo začať viacej a viacej rezonovať. A to nám pomôže aj možno k tomu, čo sa teraz deje v tej celej spoločnosti, tá veľká polarizácia, tá vlastne taká tenzia, ktorú všetci cítime, zvyšovanie toho napätia a tak vlastne uvedomiť si, že kto vlastne sme. Možno tá AI nám to zrkadlo dá práve na toto, aby sme si to uvedomili. Tak som si teraz ulietla úplne. Pekne si to zamyslela. No a dobre, vráťme sa. Minulý týždeň to bolo, kedy teda vy ste zorganizovali
úžasnú konferenciu a ja som sa na nej zúčastnila. Od minulého ročníka Fridu sa stalo aj vlastne partnerom tejto konferencie. No a minulý rok som bola ako štandardná účastníčka toho a po tom ročníku som si povedala, že to je super. Ja som tam videla úplne, že tú budúcnosť, ktorú ste aj vlastne deklarovali a v takých tých normálnych hraniciach. Hej, že nebol to úlet, lebo však dá sa aj uletieť, ale bolo to za mňa najkvalitnejšia akože obsahovo nejaká konferencia v tejto oblasti vzdelávania na Slovensku. Ďakujeme. V Čechách nemám až taký prehľad, ale minimálne na Slovensku určite áno. Bolo to aj skladbou tých rečníčok, ktorí boli aj zo zahraničia, prinášali rôzne témy. Nebolo to čisto len o obsahu vzdelávania, lebo akože to nie je to iba všetko. Hej, bolo tam napríklad o dizajne škôl a tak ďalej. No a pre tento ročník sme sa tým pádom z Fridu rozhodli, že podporíme túto konferenciu a stali sme sa aj partnermi. A opäť som bola teda účastníčkou a rozhodne som, ako keby ma to nesklamalo, hej, že ja som naozaj rada, že sme mohli na tom aspoň takto nejako externe participovať nejakým vkladom do tej spolupráce a plus som mala teda zážitok, chvíľku som bola aj ja na pódiu. Bolo to pre mňa zaujímavé. Bolo to výborné. Bolo to veľmi milé, lebo všetci tí, ktorých sme boli akože oponenti, tak sme sa tak nejak dali na nejakú takú jednu vlnu a bolo to strašne fajn. Takže aj z toho mám dobrý pocit, že sme sa tam aj tak nejak možno trošku viacej pozoznamovali. A zase s tým Ondřejom, tak ja som sa s ním rozprávala aj mimo ako keby toho oficiálneho programu. A mu hovorím, že idem s vami do toho a Edu, no to bude v pohode, že nebojte sa. Strašne zlatý bol. Takže to bolo celé také akože fajn. A nakoniec ale z toho naozaj vypadlo, že tie konfrontácie, akože naozaj to tam bolo. Aj keď sme zo začiatku mali pocit, že však s ním sa nedá nesúhlasiť, hej, však aj my s tým súhlasíme, ale potom sme si uvedomili, že dá. Dobre si to celé vystavala a myslím si, že veľmi fajn to nakoniec vyšlo. A čo tí ostatní rečníčky, či už z prvého ročníka, alebo z tohto druhého, možno zaujímavé, tak tí zahraniční, že ako reagujú na to prísť na Slovensko, rozprávať o tých svojich témach, ako vlastne ty na nich prídeš, ako ich oslovíš. Hovorila si, že ty si vlastne hlavná, tá, ktorá o tom rozhoduje a ktorá ich tak vyhľadáva. Áno. Tak už teraz dávam slovo zase naspäť tebe, že či by si nám mohla porozprávať trošku možno o takom pozadí toho bukovania, keď to máme nazvať, alebo teda pozývania ľudí na konferenciu, ktorí tam hovoria. Ono je to vždy taká kombinácia jednak nejakých odporúčených ľudí, druhák, ja mám spísaný taký zoznam tém, ktoré ma nejakým spôsobom provokujú, zaujímajú, iritujú. A je to taká celkom detektívna práca, že hľadám ako keby tie mená ľudí, ktorí sa tomu vo svete venujú, ja ich potom oslovujem. Tá úspešnosť je väčšinou taká, že z 10 možno odpovedia 2, z toho jeden je príliš drahý, lebo chce 60 000. Sú to takéto sumy niekedy. Wow. A to sú také hviezdy? Ja niekedy rúbem veľmi vysoko, to je to. Ale je zaujímavé, že niekedy naozaj treba rúbať vysoko, lebo ono niekedy sa podarí. Že napríklad minulý rok som veľmi chcela Andreasa Schleichera. On žiaľ sa mohol len online zúčastniť, ale on napríklad okamžite povedal, že jasne idem do toho a nemal s tým vôbec problém. Že niekedy naozaj, že nejakým spôsobom aj dosť asi funguje, že akým spôsobom je napísaný ten pozývací e-mail. Ja sa snažím byť naozaj veľmi osobná, mám naštudované tie veci o nich, čiže idem veľmi adresne po tom, že táto téma presne tu, kde ste o nej hovorili, sa mi veľmi hodí do dramaturgie a bola by som veľmi rada, keby ste prišli. Alebo niekedy len otváram diskusiu, že vedeli by sme sa o tom len rozprávať. No a v podstate snažím sa ísť vždy napriamo, lebo oni častokrát sú vedení aj na takých tých stránkach tých speakerov, kde sú zastupovaní nejakou agentúrou, ale to sa mi veľmi neosvedčilo. Že pokiaľ je ten človek napríklad z akadémie,
tak je super, že vždy má na tej stránke univerzity uvedený aj pracovný e-mail. A ja idem vždy priamo cez to, oni sú takí potom ako keby viacej potešení, že majú pocit, že je to osobnejšie, ako keď ich kontaktuje niekto cez agentúru. Čiže toto sa mi napríklad osvedčilo. No a potom je veľmi dobré, keď sa mi podarí ich dostať na call, lebo potom naozaj, že vidia, že je to taká akože nadšenecká aktivita, že to nie sme nejaký akože kravaťacký korporát, ktorý že to im je sympatickejšie. Je im to sympatické, lebo vidia, že tam naozaj ide o tie myšlienky, o ten obsah. Ja si myslím, že na tom ich častokrát viem zlomiť, že proste naozaj je pre mňa veľmi dôležité, aby tu ich myšlienku som ja v tom našom prostredí rozšírila. Častokrát im napíšem aj prečo mi príde dôležité, aby to počulo to naše publikum. Takže to mi tiež celkom dobre funguje. No a rozmýšľam, čo ešte k tomu povedať. Zdá sa mi, že veľmi dobre reagujú na to. No. Hej, potom vlastne nastane aj ten taký moment logistický, že myslím, že sme mali, teda vy ste mali minulý rok, som videla Lucy Krien. Áno. Tak ona cestovala z Anglicka? Áno, ona cestovala z Londýna. Z Londýna, tak to nebolo až také. A kto bol taký najďalej, že minulý musel rok sme mali Gavra Taliho zo San Francisca. Tak to akože logisticky bolo asi celkom. Tento rok sme mali ešte väčšie diaľky. Sme mali Young Zhao bol vlastne z Oregonu. A to je ešte horšie ako keby logisticky. A oni ešte musia prísť aj o nejaké pár dní možno skôr. Áno, oni väčšinou si spravia také dlhšie voľno. Ale napríklad Young, myslím si, že ho celkom zaujalo zrovna, že som ho oslovila z tohto stredoeurópskeho regiónu, lebo on naozaj cestuje po celom svete a všade možne, hlavne teda USA, Ázia, Austrália, ale hovoril, že v Strednej Európe ešte nebol. Takže to bolo pre neho napríklad to lákadlo. Áno, hej, že... ináč on bol super. On tam dal dole úplne, dole, hej, že písa je blbosť. Tak to bolo tiež troška kontroverzné a tak niekedy taká provokácia nie je zlá. Ale práve, tak ja čo to úplne neprežívam, samozrejme určite sú ľudia z tejto oblasti a majú na to nejaké jasné vyhranené názory, na čo je to dôležité, ale tak mne to práve, že príde veľmi sympatické, že niekto až povedzme na takomto leveli rozpráva a spochybňuje tieto celosvetové nejaké akože merania, úrovne vzdelávania, že tiež to môže trošku kriviť určitý nejaký, takže za mňa dobré. Andreas Schleicher minulý rok hovoril práve o tom, že menia to PISA, že vlastne už tam majú tie aj ako keby nejaké atribúty, čo merajú kreativitu a tak podobne. Ale akože rozumiem, čo hovoríš, a vlastne je to o tom, že pokiaľ ty ten cieľ, ktorý meriaš, má byť, že úspech v testovaní, tak potom tie školy sa snažia ako keby naučiť vedieť, robiť testy. No, takže skresluje to potom to vzdelávanie, áno. Aj my vo Freedu pripravujeme vlastne na testy, na príjmačky, ktoré sú tu XY rokov. A veľmi sa ten obsah nemení. Áno, prišiel exám z VŠPVS, ako všeobecne študujeme predpoklady, trošku zisťovanie rozmýšľania out of box, alebo teda niečo, na čo sa nedá úplne naučiť. Ale to je taká malá odrobinka toho celého systému, ktorý vlastne núti tie deti učiť sa stále tie vedomosti, aby splnili príjmačky. My s tým pomáhame, lebo je ten dopyt. My vlastne chceme pomôcť tým deťom s učením. To je pointa vlastne Freedu. A keďže sa to vyprofilovalo tak, že chcú pomáhať proste s prípravou na príjmačky, tak pomáhame s prípravou na príjmačky. Kým sa ten systém nezmení, tak to tak robiť budeme. Ale osobne teda by som bola radšej za nejakú ako keby preformulovanie tohto celého, hej, a že trošku zmenu aj v tomto testovaní, lebo pokým to tie deti budú musieť robiť, tak sa ten obsah vzdelávania bude veľmi ťažko meniť. Presne tak, ja si myslím, že to máš presne, že systém ťa tlačí k nejakým výstupom. Ja keď som sa zamýšľala presne nad tú rolou toho AI vo vzdelávaní, neviem, či si počula teraz posledne, napríklad sa dosť hovorí o tých Alpha Schools v Texase, kde vlastne ako keby majú... Alpha Schools to neviem. To je taká sieť škôl. A oni vlastne majú
taký model, že 2 hodiny ráno venujú týmito akademickým vedomostiam, majú na to nejakého AI tutora, ktorý ťa tým ako keby vedie, presne na tvojom leveli, individualizovanie, má to naplánované, proste všetko super. A potom robíš tie v úvodzovkách zmysluplné veci, že projekty skupinové a neviem čo a ja akože vždy, keď som o tom čítala, tak som mala taký akože ický pocit troška, že čo to pre Boha je, že tu sa učím tie akademicky, tu sa učím tie zručnosti, že prečo to nemôžeme robiť naraz. Ale fakt je ten, že pokiaľ by si chcela mať, že kebyže ja mám navrhnúť svoju školu, hej, tak by som tam robila len tú druhú časť a popri tom by som sa učila tie vedomosti, ktoré sú tým deckám užitočné a zaujímajú ich hlavne. Že proste keď niekoho fakt nezaujíma chémia, tak asi je dôležité, aby vedel proste nejaké základy, čo sa týka vlastného zdravia a neviem proste, že nemôžem liať teraz už ani, ja vlastne neviem, či kyselinu do vody alebo vodu do kyseliny. Jedno z toho viem, že nemôžeš, hej, lebo ti to vybuchne. Ale proste nejaké základy bezpečnosti a zdravia určite by mali byť, hej, ale že nevidím tam dôvod proste tlačiť niekomu obsah, ktorý ho absolútne nezaujíma. No lenže pokiaľ tu máme tento systém, aby som sa vrátila k tej pôvodnej myšlienke, tak ty musíš. Proste ty musíš ako nejako to dostať do tej hlavy, aby to dieťa malo šancu ísť tam, kde chce ísť, hej. A myslím si, že títo AI tutory sú fantasticky efektívni. Čiže hoci sa, akože mi to proste totálne bridí, tak tomu rozumiem na druhej strane. Hej, že aj nejaký taký ten prelod. Ja som tiež, sme sa tak nejak bavili, aj fantazírovali, aj povedzme na tej konferencii Jodel sa volal, čo som spomínala, to bola 2,5-dňová konferencia. Tam sme sa veľa bavili o budúcnosti vzdelávania. A moja vízia je presne niečo podobné, že vlastne doma, a tuším aj my dve sme sa o tom už bavili, že by doma deti ostali do obeda, hej, že aj rodičia chodia častokrát, začínajú prácu o 9, o 10, že prečo vlastne tie deti musia vypustiť o 7:30 a však môžeme ešte spolu tráviť nejaký čas do určitého veku, potom aj tak už s nami nechcú tráviť čas vôbec, ale do určitého veku. A tam by sa možno aj mohli presne online pripojiť, naučiť sa nejaké také tie vedomosti a potom by išli do nejakej inštitúcie, ktorá by ale nemusela striktne byť škola v zmysle tých tried izolovaných a mohla by to, či už budova, alebo podľa počasia by sa to mohlo diať aj vonku a tam by už prebiehali tieto. A teraz nazvime to neformálne vzdelávanie, ale už by sa to tam malo ako keby formálno-neformálne, ale skôr trénovanie týchto mäkkých zručností alebo budovanie tých mäkkých zručností, tých talentov, tých tých aj nejakých takých tých umeleckých napríklad prejavov, aj veku primeranie, že to tam úplne zabíjame, však to už pred 20 rokmi hovoril na prednáške ten Sir Ken Robinson. Tak, že škola zabíja tvorivosť, stále to platí. Mne tam príde ešte... Že dalo by sa to, ale tak akože to je úplná zatiaľ utopia. No, ale niečím ďalej, tým viac mi príde ešte jeden element strašne dôležitý. A vnímam to aj skrz tie moje deti, hej, že oni mi stále hovoria, že oni chcú veci robiť, nielen o nich počúvať. A že mne tak príde, že počas tej školy je strašne málo príležitostí naozaj robiť skutočné veci, na ktorých mi záleží. Že ja, ak by som mala nakresliť víziu ideálnej školy, tak za mňa by to bolo, že už od malého veku citlivovať tie deti na to, aby ako keby rozmýšľali nad tým, že kto som ja a čo viem urobiť. Možno len nejaký malý krôčik dneska, ale že na čom mi záleží, čo by som vedel zlepšiť. A že toto nejako v nich viacej podporovať. A ja myslím, že ak by sme týmto začali ako tým kľúčovým a všetko ostatné potom obalili okolo toho, tak to máš vystarané. Lebo vlastne ty, keď chceš niečo urobiť, tak potrebuješ k tomu tie nástroje. Potrebuješ k tomu vedieť písať aj normálnu gramatiku, aj proste niečo si vedieť spočítať, potrebuješ vedieť proste veci, nejakú geometriu, hej, nakresliť že ako keby potrebuješ hej. k tomu tie veci. Naučiť ťa to už môže aj učiteľ, AI, mentor, tvoj starší spolužiak, proste hoci kto, hej. Môžete na tom robiť v skupine rôznych, veľmi rôznorodých talentov, rôznorodých vekov, hej. Ale že toto mne strašne chýba a ja by som mala taký sen, že keby sme mali takéto školy, ktoré po krôčikoch, ako keby tie projekty
tie vlastné iniciatívy tých detí zväčšujú, ktoré sú teda prospešné spoločnosti, tak si predstav tú spoločnosť, ako by vyzerala proste za 20 rokov. Hej, takých svojstojných ľudí, áno. Ktorí si Ktorí sa veria. zaujímajú o okolie, vieš, o tom ide. Aj to, ale vlastne ako keby sú si vedomi svojich talentov. Možno, a nemyslím talentov iba nejakých akože hudobných, alebo takých, ale celkovo. Že, hlavne ja si myslím, že ono to aj dosť buduje sebavedomie, vieš, že proste spravíš niečo, čo si zaumienil, tak ako keby pociťuješ ten úspech. Áno. A ten ťa motivuje k tomu na budúce si zobrať možno troška väčšie sústo. Hej. To sa vždy dostane potom k tomu, že na začiatku 20. storočia už vznikali slobodné školy a potom sa to tam niekde v čase a v histórii ututlalo, lebo nebol na to priestor v tom 20. storočí. Hej. Tak myslím si, že sa k tomu vraciame, ale už máme nové trošku aj pohľady, ale aj to, čo máme k dispozícii, kam sa tá spoločnosť vyvinula, aj mentálne, aj technologicky, tak zase nadviazať možno na tú filozofiu tých slobodných škôl, lebo ja mám pocit, že na začiatku toho 20. storočia to bolo silné, že ono tu tá iniciatíva už bola takýmto spôsobom vzdelávať. Čiže to nie je ani novinka. Hej. Tak, no za mňa je toto veľká téma, ktorú teda vôbec nemám v sebe upratanú. A čiastočne akože som tam, kde som, lebo si to tiež ako keby kontinuálne v hlave upratávam, že nakoľko proste sa nechať viesť tým to vnútornou motiváciou detí a nakoľko oni práve potrebujú tú štruktúru, tie návyky, proste to vedenie, že je to veľká téma a nemám to upratané. Mne sa páči tam ostať vlastne možno, čo sa týka tej roli toho učiteľa, učiteľky v tom slovníku, že sprievodkyňa, používame to v cestovnom ruchu, ale podľa mňa by sa to malo už ujať aj v tom vzdelávaní, lebo to tak aj vyjadruje vlastne slovne a ešte mám taký nový tiež také slovo, že spoluskúmanie. A to sa mi veľmi páčilo, tiež to tam začalo vyskakovať vzhľadom na to, že AI a nič nevieme a nevieme, čo bude za 5 rokov a čo bude za 10 rokov a už nevieme, na čo máme tie deti pripravovať, na akú budúcnosť, len že to nevie nikto. Tak dobre, zbavme sa toho pocitu, že to musíme vedieť a začníme ako keby spolu skúmať s tými deťmi a vlastne tí dospelí, ktorí predsa len majú už nejaké skúsenosti na určitej úrovni, ktoré sa nedajú okafrať, že tí dospelí vedia dať hranice a tak ďalej, ale poďme spolu skúmať to, čo sa deje okolo nás. Hej, no to máš pravdu, lebo niekedy tie deti práve vedia už akože v nejakých oblastiach oveľa viac. Mne sa veľmi páčilo, raz sme mali na TEDxe takú rečničku, ktorá povedala takú myšlienku, že keď sú tie deti malé, tak my im ukazujeme ten svet a my im ukazujeme všetko, ako všetky tie nástroje a učíme ich, ako to používať a tak. A v nejakom veku sa to začne preklápať a oni už sú tí, čo začnú nám ukazovať ten svet, lebo my už proste sme mimo. Oni žijú v tej prítomnosti, ale my sme ešte v tej minulosti. A vlastne ty musíš byť citlivý na to, že kedy je to ten vek, kedy sa to začne otáčať. Hej. A neprešvihnúť to a nemyslieť si, že akože ty si tam stále ten, čo má ten patent na rozum. A pekne si to aj ty povedala, že proste v niečom tí učitelia stále majú viac skúseností v niektorých oblastiach, ale v niektorých podľa mňa musia prijať to, že povedzme nie sú tí najmudrejší v miestnosti a začať s tým pracovať nejako zmysluplne. A pre mňa my to tak aj tých našich lektorov, lektorky vedieme, že ale ono je to aj jednoduchšie pre teba, keď vlastne ty tam guiduješ tú svoju skupinu, lebo nemusíš teraz naozaj vedieť všetko a byť v strese. Hej. Že možno už pre pani učiteľky, ktoré to robia x rokov, tak nie sú v strese z toho, že majú ten balík sumár vedomostí. Ale tí naši, ktorí u nás začínajú, tak častokrát sú ešte v strese, že čo keď sa pomýlim. A my, že nie. Nemusíš byť vôbec v strese, proste guiduj to. Stačí, lebo na to máš, hej, to vieš. A tie decká prirodzene ťa ako keby budú následovať, alebo budú chcieť byť vedené, že oni tiež nechcú byť len tak poletovať proste po svete, ale stačí, keď ty ich tým ukážeš tú cestu a oni si už ju budú vytvárať. A to sa možno dostanem úplne na začiatku, lebo si hovorila, že súčasťou tých vašich projektov v Indícii je, alebo tých metodík je tento princíp. Takže to je fajn, že to tu existuje už
Že není to len také naše teraz blúznenie, že sa tu o tom rozprávame. Hej. Napríklad učiteľky z hejného metódy niekedy pomenovávajú takú vec, že oni častokrát ako keby sa pýtajú, že ako to máte, aké je tu riešenie a naozaj a tie deti im hovoria niekedy, pani učiteľka, my nevieme, či naozaj neviete, alebo či to len hráte na nás. Ešte by som sa rada vrátila k tomu, k tej konferencii EduForum, lebo je to naozaj iná konferencia a je špecifickejšia aj v skladbe teda tých účastníkov, čo sme hovorili častokrát zo zahraničia, aj tým, že chceš prinášať cez tú konferenciu aj také tie provokatívne témy, trošku kontroverzné. Môžeš nám možno priblížiť ešte trošku viacej ten moment toho vzniku alebo takej tej motivácie, že prečo vlastne ste ako Indícia prišli s tým, že budete organizovať túto konferenciu? Áno, my sa venujeme konferenciám ako Indícia už 15 rokov a robíme konferencie hlavne pre učiteľov. Aj pre riaditeľov, zriaďovateľov, ale tá hlavná cieľovka sú učitelia, ktorí chodia na naše konferencie, aby sa sieťovali, aby sa inšpirovali, aby sami prinášali tie príklady dobrej praxe, čiže častokrát sú tí účastníci samotnými lektormi. A myslím, že sa nám podarilo vybudovať takú peknú komunitu ľudí už, ktorí sú aktívni a ktorých tie konferencie nielen spájajú, ale aj tak akože nabíjajú energiou. No a mali sme takú spoluprácu s jedným českým rečníkom asi pred 2 rokmi. Bob Kartous organizuje podobnú konferenciu v Prahe, ktorá sa volá Future Edu. A vtedy sme mali raz taký rozhovor s ním aj s našim pánom riaditeľom, kde hovoril o tejto konferencie a Peťo tak ako povedal, že to by bolo fajn, kebyže aj my také niečo zorganizujeme. A to bol len taký akože výstrel do neznáma, ale potom sme sa nad to myšlienkou začali viacej zamýšľať a zdalo sa nám, že teraz je taká ako keby plodná doba na to začať spájať tie jednotlivé sektory a tým myslím ministerstvo, alebo aj ľudí z NIVAMu, ľudí zo samospráv, ľudí z biznisu a tých samotných ako keby aktérov v tom vzdelávaní a odborníkov. A zdalo sa nám, že už by možno, že bolo dobre, keby na Slovensku bola konferencia, ktorá sa nebude baviť o tom, že čo robiť v stredu na dejepise, ale ktorá proste sa pozrie troška za horizont a bude sa baviť o tých trendoch, že čo tu bude za 5, za 10 rokov a bude prinášať témy, ktoré sú možno, že nie teraz úplne obsahom médií, že či ako keby reforma je dobrá alebo zlá, alebo či treba mobily v školách alebo nie, ale ako keby zobrať tie veci tak viacej filozoficky a zdá sa nám, že tieto témy potom by mohli byť dobrým katalizátorom tých rozhovorov medzi týmito jednotlivými aktérmi. Lebo o to nám hlavne ide, aby sa tí ľudia medzi sebou poznali, spoznávali, videli tie svoje uhly pohľadu a tie témy majú slúžiť podľa mňa ako takýto katalizátor tej spolupráce možno aj možnej. Čiže toto bola tá hlavná myšlienka. Ona tak akože pomerne dlho dozrievala a potom sme sa teda naozaj rozhodli, že urobíme to. Spískali sme ten prvý ročník, mal obrovský úspech, tak sme sa rozhodli, že ideme ďalej a skúsime z toho spraviť tradíciu. Áno. Čiže aj po druhý ročník teraz, keď bol, vidíš tam nejak zo svojho pohľadu nejaké porovnania, prvý, druhý ročník, že niečo, čo ti tam tak vyskočilo? No pre mňa ako organizátora je vždy druhý ročník strašne ťažký. Lebo prvý ročník všetko je nové, ľudia sa s tým ešte nestretli a ako keby to nadšenie je naozaj veľké. Druhý ročník máš proste vyzývateľa samého seba a ako keby musíš to prekonať, čo je strašne veľký tlak. Čiže druhý ročník podľa mňa je veľmi ťažké zorganizovať, lebo všetci čakajú, že tie očakávania vždycky budeš prekonávať. Potom podľa mňa ďalšie ročníky sú už zase fajn, lebo oni už čakajú len ten štandard. Hej. Čiže ja som mala pocit na seba, že ako keby bol ten ročník druhý pre mňa veľkým tlakom. Ale inak myslím si, že bolo to fajn, ako tým sme zohratí. Snažíme sa prinášať každý rok aj nejaké tie novinky, čiže ten formát EduGrill, čo vlastne bol taký nový formát pre nás, kde jeden vyzývateľ v podstate predstavil nejaké 2 kontroverzné tézy a potom sme tam mali 6 oponentov, ktorí si sadali tak ako priebežne na tú stoličku oponenta a s ním diskutovali. A ešte tam bol taký smiešný systém hlasovania, že vlastne mohli odvolať toho jedného, keď už sa tam chceli sami posadiť.
tak to bola pre nás taká novinka. Ja som to vymyslela, potom som si hrozne nadávala, lebo som mala strašné z toho bobky, že ako to celé dopadne, že či to nebude celé úplný fail. Ale nakoniec si myslím, že aj vďaka vám to dopadlo nadmieru dobre. Ja som bola spokojná, mala som pocit, že to akože udržalo tých ľudí v stoličkách a bola tam tá emócia, ktorú sme sa snažili tam dostať. Totižto celé za tým je to, že ja síce organizujem konferenciu už strašne dlho, ale ja nenávidím panelové diskusie. Aha. Lebo ja, ako aj keď som niekde ako účastník, ja neviem, či mám nejakú poruchu pozornosti, alebo čo, ale ja neviem udržať proste tú pozornosť na tej panelke, ja tam zaspávam, proste je to pre mňa strašne taký nudný formát. A toto sme sa práve snažili zmeniť tým EduGrillom. Tak čo sa týka emócie, som zistila, tak som si robila taký prieskum medzi zopár ľuďmi, že ako keby zostali v tom napätí a že akože toto fungovalo. Čo sa týka toho, či sa nám podarilo upratať im v hlave troška ako keby tou kontroverziou tej myšlienky, tak nie som si ešte istá, akože ešte sami si to vyhodnocujeme, že či ten formát nejako zmeniť, zachovať, či dať nejaký úplne iný formát, ale zdá sa nám také aj ako keby dobre, že máme tú odvahu prichádzať s novými vecami. Že si myslím, že aby tá konferencia bola nejaká zaujímavá, tak mali by sme prichádzať s nejakými vecami, možno aj s takými, ktoré nie sme si úplne istí, či to dobre vypali alebo nie, ale tak prináša to niečo prvý nové. Ročník otvárali tanečníci a druhý ročník stand-up komik. Tak už len to bolo iné. Originálne a bavilo to tých ľudí a sedeli tam aj tí z ministerstve nejakých v sačkách a tiež aj som videla panie v kostýmčekoch a tak, lebo však je dôležité, aby tam boli aj tento typ ľudí, ale ani oni nevyzerali byť zhrození, že pre Boha. Neviem, teda ten prvý ročník, keď tam Lácko Cmorej vybehol, tak ako ja som videla hrôzu v očiach niektorých účastníkov. A teraz už boli prichystaní na toto a prišiel stand-up, že dobre, že nikto tu nebude skákať. Ale pritom hej, že čím originálnejšie, tak tým lepšie, lebo aj to vlastne robí pointu toho celého, čo chceme prinášať. V rámci toho vzdelávania, myslím teraz. Takže budem držať palce na nápady ďalšie do ďalších ročníkov. Ešte chcem teda v rámci tej konferencie okrem štandardných prednášok, čiže boli tam naozaj ľudia, ktorí prednášali, mali ste tam workshopy, čo tiež bolo, myslím, veľmi, veľmi fajn, že sa tam ľudia proste potom nejak tak zoznámili v nejakých iných skupinách. No a tiež spevačku, ktorá zložila pieseň priamo proste pre túto konferenciu, alebo teda pri príležitosti konferencie a bola strašne fajn. Sa ťa chcem rovno spýtať, že kde bude tá pesnička, že či ju chystáte niekde, dáte na Spotify alebo niekde? Áno, ona je normálne v štúdiovou nahratá, takže budeme ju určite dávať von aj s takým klipom. Neviem, že či existuje nejaká konferencia, či som už počula, že by mala svoju vlastnú pesničku vytvorenú. To ťa napadlo tiež? Nám sa zdá dôležité prinášať aj ako keby troška iné žánre do tej konferencie, lebo jednak ľudia sú unavení a potrebujú trocha prepnúť na inú kolaj ten mozog. A zdá sa nám to také ako aj skultúrňovanie tých ľudí, že podľa mňa je fajn prinášať umenie do všetkých možných oblastí, takže určite na budúci rok zase vymyslíme niečo úplne iné. Áno, aj budeme malovať, alebo čo, ako účastníci. To sú, tiež to ide po tej, a teraz ma napadlo takéto, že linajke, ktorá je nelinajková, že nelinajkuje. Čiže tiež je to niečo, čo vystihuje ako keby to slovo, alebo taký ten koncept, že nelinajkuj. Tak aj to je možno jeden z takých dôvodov, prečo sme sa spolu rozprávali, lebo Indicia a ty skrz vlastne túto organizáciu prinášate do tohto priestoru slovenského vzdelávania témy a projekty a nejaké tie koncepty, ktoré nemajú zrovna linajky. A myslím si, že je to veľmi dôležité ísť týmto smerom, lebo zavrieť sa do nejakých linajok, tak to sme skončili. Myslím, že to tak cítime obe. Tak dúfam, že hovorím aj trošku za teba. No za mňa úplne, ja som veľmi nenalinajkovaný človek, takže...
Tak ďakujem, že si prišla do tohto nášho podcastu Nelinajkuj a budeme sa ďalej rozprávať a keď zase niečo zaujímavé nás nápadne, tak môžeme to sem priniesť a spraviť si ďalší rozhovor. Výborne, ďakujem pekne. Ďakujem, ahoj. Ahoj. Ahojte.